Kto sleduje portál Islabs.sk, určite vie, že my tak z času na čas spojíme sa s nejakým úspešným súťažiacim alebo súťažiacou, ktorej korene sú na Slovensku. Aktuálne mám na telefónnej linke Austrálčanku Silviu Kováčovú. Silvia, ahoj. Ahojte, zdravím Slováci, našinci. Dôvod, prečo som ťa kontaktoval, je ten, že ja sledujem súťaže na medzinárodnej scéne a viem, že ty si sa stala víťazkou, myslím, že kategórie figure alebo body fitness, je to tak? Body fitness under 160. Tak. Short class. Tak, a bolo to na súťaži Arnold Classic Austrália. Zvíťazila si aj v absolútke, dobre si pamätám. Áno. A absolútka znamená, že získala si pro kartu, je to tak? Áno, áno. Keď som sa to dozvedel, mal som obrovskú radosť z toho dôvodu, že ja fandím komukoľvek, kto je zo Slovenska. Otázkou ale je, ako sa Silvia Kováčová dostala do Austrálie. Takže poďme hovoriť o tom, prečo Austrália, ako si sa tam dostala. Ja som sem prišla pred takými 9 rokmi žiť. Jednoducho ma to na Slovensku moc nebavilo, tak som sem prišla s mojim ex-priateľom vtedy. No a tak som to začala žiť a cvičiť a jedného dňa som, ak som pracovala ako čašnička, tak nejaký jeden pán z Muscle Fitness Magazine z Anglicka mi hovorí, že ty máš dobrú figuru, že by si sa mala dať na ten body fitness a hovorím si, čo to je. Tak som začala študovať, čo to je, no a potom som sa do toho dala a začala som prvú súťaž, som mala 6 rokov dozadu. Mm-hmm. No a odtedy som úplne do toho. Súťažím každý rok 2-3-krát, 4-krát do roka zaujedno. To som tak súťažila do začiatku a teraz už ako pomaličky ako záleží. Čo, no. Rozumiem. Ja som, keď som pozeral tvoje výsledky, tak videl som, že ty súťažíš v rôznych federáciách. To znamená, že myslím, že tam bolo WWF, potom IBB. Ako to vlastne je v Austrálii? Súťažiaci môžu prechádzať z kategórie do kategórie, z federácie do federácie, alebo je to striktne dané tak, ako v Európe? Je to veľmi striktne dané tu. Ja som začínala z IFBB a v IFBB som bola 4 roky. A bola 4 roky, vyhrala som 3-krát australský championship, mm-hmm, a 2-krát Austrália Nový Zeland. A takisto som postupila, umiestnila som sa 5. na World Championship 2012 a v Madride, kde sme sa stretli na Anode Spain 2012, ano. Tak 2012, tak tam som bola 3. No a snažila som sa získať prokartu z IVB, jednoducho to bolo také ťažké a jednoducho furt mi ušla tá prokarta jedným bodom. No tak som nakoniec som sa rozhodla, že skúsim inú federáciu, tak som prestúpila do WBFF, to je tá Fashion Beauty Federation. Áno, viem. A, no tak tam som získala prokartu hneď, no a tak som išla, mala som svoju prvú profesionálnu súťaž vo Vegase 2015 a uvažovala nad tým vyše roka, že ako pôjdem naspäť do IFBB a jednoducho som sa vzdala mojej profesionálnej karty WBFF a zavolala som prezidentke z IFBB a povedala som jej teda, že či môžem ísť naspäť a že jednoducho som odovzdala moju prokartu a rada by som sa vrátila naspäť do IFBB, pretože jednoducho tam je moje srdce a veľmi rešpektujem všetkých, kto súťaží v IFBB a jednoducho ona mi povedala, no není problém, tak môžeš ísť naspäť, no tak. Skvelo. Tak som teda išla naspäť, no a som urobila prvú súťaž tento roku, som mala tu Austrália a Nový Zeland, to bola Austrálesia, mm-hmm, tak to som vyhrala a potom 2 týždne na to bol tento Arnold Austrália, kde som to vyhrala tiež. No, vrátiť sa do IBB. Veľmi rada. Super, vrátiť sa do IBB sa určite oplatilo. Ako si prežívala túto súťaž? No poviem ti, bolo to ako bola som... Všetko bolo super až na to, že jednoducho oni mali sme ísť na stage okolo 11. 12. som mala byť na pódium, mm-hmm, a ono to, oni išli tak pomaly s tým, že nakoniec som tam bola o 2.30. Čiže ja som sa dal všetky kaps, všetko trošku, no vieš, vinka a tak ďalej, a som sa pumpovala, že ideme na to a jednoducho povedal, že
že to nestihajú, tak že musia ísť profesionálne figure a bikini na stage, tak na to tak tým pádom, no vieš, ak to je, keď to sa dáš si všetky tie cups. Rozumiem, stres. Jednoducho za 3 hodiny na to som išla na stage, tak som sa cítila trošku zavodnené, vieš, že trošku, no nebola som až tak suchá v abdominálze, jak som bola predtým, keď som mala ísť na stage, pretože ono sa ti to tam uloží, vieš, 3 hodiny čakáš zase, dokým pôjdeš na stage, tak jednoducho som sa necítila, že úplne ploska v buchu, ale stále to bolo super, ako samozrejme, ale vedela som, že vyzerala by som lepšie, kebyže ideme vtedy, keď máme ísť, vieš. Ale ináč to bolo super, no ako super tam byť s tými profesionálkami vzadu a všetci boli super, ako baby a ako mal som veľmi dobrý zážitok z toho. Ja som súťažila v tej absolútnej kategórii iba s jednou. Ja a ešte jedna. Mm-hmm. Pretože oni tam nedávajú všetky kategórie do toho, oni tam dávajú len tie, ktoré sú pre nich najdôležitejšie. A to bola tá short a open kategória. Ako, sorry, tak ako nízka. A vysoká, hej. A tá baba, s ktorou som súťažila, tak tam akože taká vysoká. A ona ako má také nohy, ako spredu hlavne, také veľké stehna, že ako stehna má ako jej postava ako spredu, ako úplne super. A ona už, ja už sledujem tú babu už asi 2-3 roky, ako a posledný rok a pol, akože ona má super figuru, akože veľmi dobrú, ale spredu a trošku z boku, ale zozadu tam má nejaké časti, čo jej chýbajú, no, že musí ešte trošku pracovať na tom chrbate a hamstring a kľud, ale ako cítim sa ako veľmi dobre sa cítim, pretože som vyhrala tú absolútku víťazku, kde som to vyhrala a bola som porovnávaná s niekým, kto ako je ako úplne super bomba figura, takže ako ma to moc teší, že som to vyhrala. Mm-hmm. Ja sa úprimne teším takisto. Ako to vyzerá s tvojou pro kartou? Čo sa týka pro karty, tak oni mi to, ono to väčšinou tu v Austrálii je to tak, že oni to pošlú za nejaké okolo 2-3 mesiace, to tuším, trvá. Uh-huh. Čiže vlastne musíš pošlať žiadosť, zaplatiť poplatok a tak ti karta príde, tak? Áno, áno. Čiže to isté mám. To trvá trošku okolo 2-3 mesiace, no. Tak, to isté je aj u nás v Európe. Čo sa týka tvojich plánov, kde by si chcela súťažiť už v IBB Pro divízii? By som chcela ísť a som rozmýšľala, že keď urobím prvú súťaž ako pro debut, tak by som chcela ísť do Európy, pretože som z Európy a rada by som jednoducho bola tam, kde vieš, kde sú Európania a jednoducho tak moje srdce mi to tak nejak inak sa ospravedlňujem, že sa mi ťažko hovorí po slovensky, lebo tu po anglicky hovorím, tak sám, prosím vás, sa na mňa, nesmiete sa na tom, keď niekedy rozprávam a trošku mi to trvá, alebo hľadám slovíčka. A jednoducho je to niekedy ťažké. Počúvaj, hovoríš skvele, nemusíš sa vôbec ospravedlňovať. Hovoríš lepšie po slovensky ako ja, čo žijem na Slovensku. Takže vôbec sa netráp. Ťažko, ty si úplne super v tej slovenčine. Ale no, po anglicky hovorím strašne. Netráp sa. Čiže pro debut bude v Európe, teším sa, to znamená, že ak určite budeme v kontakte, dáš mi vedieť, že kde by si chcela súťažiť a Izlav s tým tam príde a budeme ťa sledovať. Viem, že ty máš teraz, super. Myslím, že partnera, s ktorým máte otvorenú zaujímavú web stránku, kde sa zrodil tento nápad, skús mi povedať. Áno, máme web stránku Five Star Physique. Máme ju už okolo 2,5 roka, možno už aj 3. Obidvaja sme atleti a obidvaja robíme trénerov a jednoducho žijeme tento fitness a životný štýl. Tak jednoducho sme sa rozhodli 2-3 roky dozadu, že by sme si mali založiť nejakú web stránku, že by to bolo super. A ako je to veľmi dobré, vieš, že to také, ako je to celkom dosť vyzerá celkom pekne tá web stránka, ako zdali sme do toho trošku efekt, ale je to taká menej komplikovaná, že to ja to moc ako, že tam nechodím to refreshovať, ako dávať do toho nejaké nové obrázky a tak, ale mala by som asi, ale ako nás tak nezaj rozhodli, pretože sme obidva do toho fitnessu, no, tak sme
A sa to oplatí mať tú web, ako web stránku, ti poviem. No. Určite, ľudia o vás aspoň vedia. Čím sa živíš aktuálne? Funguješ ako personálna trenérka, alebo robíš niečo iné? Áno, ako personálnu trenérku robím. Robím to už okolo 4 roky. Nejak. Minulý rok som aj pracovala, mali sme spolu obchod, taký supplement obchod, ale jednoducho bolo to strašne veľa, moc stresu mať dva biznisy, aj personal training, aj obchod, tak jednoducho sme to zavreli a venujeme sa iba personálnemu tréningu, pretože jednoducho to stačí, ti poviem, že je to fú, ako dosť roboty, ako furt trénovať ľudí, trénovať seba, vieš, varenie a tak ďalej, a všetko okolo toho jednoducho som rada, keď si nájdem na seba trošku čas a si odpočiniem. Chystám si čítať knižku, tu mám nejakú knižku, od 2 roky dozadu, čo som bola na Slovensku, som si ju kúpila, ešte som ju ani neotvorila. Rozumiem, čo hovoríš z toho dôvodu, že aj my máme veľmi málo času, stále sme na cestách. Posledná otázka, máš niekedy čas a ideš sa pozrieť na Islab, čo sme nového napísali? Áno, určite, no hlavne väčšinou, keď vidím na tom Facebooku nejaké newsfeed, tak tam idem kúknuť na to. A ste to úplne, máte úplne super web stránku, pretože vy tam máte toľko tých fotiek z každej súťaže, čo máte v Európe, alebo a niekedy aj z Arnolda tam dávate, že? Keď toho amerického Arnolda. Tak, tak, alebo z európskeho. Hej, my dávame všetky fotky na stránku, delíme to do kategórií práve kvôli tomu, aby to bolo také komfortnejšie pre vyhľadávanie pre tých súťažiacich. To je super, vy máte také krásne fotky, aj také čisté a krásne a hodne tých všelijakých rozhovorov s atletmi a tak ďalej. No ale si tam sem tam kúknem, keď mám čas, tak ako si tam kúknem, alebo väčšinou, keď je nejaká veľká súťaž, tak viem, že vždycky môžem sa spoľahnúť na vašu web stránku, že tam budete mať fotky. Tak to je ako úplne, to žiadna takáto web stránka není, tuším. Vieš čo, potešila si ma. Som rád, že si našim fanúšikom. Ja spracujem rozhovor s tebou. Myslím, že ešte dnes by som ho vedel dať na stránku, takže určite zajtra, keď ráno vstaneš, príď sa pozrieť na islab.sk. Bude tam rozhovor s tebou. Ďakujem veľmi pekne, prajem všetko dobré. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Silviu Kováčovú, dievča, ktoré dosiahlo skvelý, fantastický výsledok na Arnold Classic amatér v Austrálii. Zopakujem, zvíťazila v nižšej kategórii, v kategórii Body Fitness, získala absolútne prvenstvo a tým aj pro kartu. A vyššie je to Slovenka. Silvia, ďakujem veľmi pekne, prajem príjemný zvyšok dňa. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem všetkých Slovákov a všetkým vám prajem všetko dobré po fitness, lifestyle. Ďakujem veľmi pekne, Igor. Moc si to vážim.